Ahojte milovní čítania, dnes ja, Zuzka Ševčíková, na mojom knižnom blogu vám prečítam jednu knihu od nemeckého autora menom Jochen Till, ktorý pochádza z Frankfurtu. Kniha sa volá Lucifer Junior, pekelne dobrý tým. Je to o chlapcovi menom Lucifer, ktorý pochádza z pekla. Po krátkych prázdninách však musí ísť naspäť na náš svet sa učiť do školy v Svetej Fidibuse. No dedinskí chlapci ho nemajú radi. Robia im zle a tým pádom budú mať veľké problémy. Myslíte, že to Lucifer zvládne? Viac informácií nájdete v knihe. Kniha je veľmi napínavá a zaujímavá. Nájdete tam veľa vtipných situácií a ilustrácií, ktoré sa zmestia do 200 strán. Knihu by som odporúčila hlavne dobrodružným čitateľom od 10 rokov. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Teším sa na ďalšie, tak ahojte!